Čaute, vybrali sme sa na farmu Veľký Klíž a dali sme si teraz zastávku na Skýcove. Na jednom mieste tieto pece, je tu k tomu obrovská lavička a vlastne tam oproti sa dá ísť na prechádzku na rozhľadňu. Čo to boli piecky, nie? No tam si treba peči. No vyliez to s jednou rukou. Toto sú vápencové pece. A tu sú nejakí domorodci. Že ideme aj na rozhľadňu. Tak musím zabrať nejaký proviant. Karavan vyzerá, že sa tu nič hrozného nestalo za jazdy. Na rozhľadňu je to iba nejakých 650 metrov od parkoviska. A podobá sa to. Je to jaké milé. Dolu sme sa vybrali po nejakej cyklistickej ceste, ktorá je dosť drsná. No a ďalej už neviem. Čaute. No vyber si. Kágorom veľký. Vieš, čo ťa kopla do vaku? Simona sa vykotila a urobila skoro kotrmelec. Poprali sa o to. Sme zaparkovaní na farme. A tu hneď sa nám pasú kone. Deti sú už tam niekde pri ďalších. A keď nič iné, tak toto budeme robiť celé 2 dni. Alebo 3. Tuto na krku má nájsť. Ponožky. Také zuby. Tu máme špeciálny systém zohrievania langošov na pare, na skrížených vidličkách. Našli sme skanzen po Veľkom Klíži. Všetko je tu nejak tak zadarmo a voľne prístupné. Je to super. Celý dom je jedna miestnosť. Áno. Teraz sme tak prišli na to, že tento skanzen je vlastne ubytovanie. Našli sme otvorené dvere, tak sa tam ideme pozrieť. Chceli sme sa na turistiku, aj keď niekam autom. Dnes ráno ako si fúka. Deti sa pridali k nejakému pánovi domácemu a starajú sa o kone asi. Kam ju plánujete dostať? A to je vaša úloha? Výborne. Dostali sme za úlohu dostať koníka do ohrady. Do tam. Neviem, či sa nám to podarí. Po takejto rannej rozcvičke sme sa presunuli do dedinky Brodzany. Kúsok od seba sú tu v lese evanjelický kostolík s hrobkou a letohrádok Babylon. A uprostred dediny pekný park s kaštielom. To dáme. To zvládneme, že? A nehovorila som ti, že A po tejto cestičke ďalej by mal byť letohrádok Babylon. Dosť pekné, ale veľmi opletené. Vidíte ten kaštiel tam vzadu? Á, ukážeme si ho bližšie. A ja mám ísť. No?
Akože je čistá tá voda, ale poviem, keby si do toho vstúpil, takže tak sa to rozvíri. Padnite. Na mape sa nám ukázala ešte nejaká jaskyňa, tak sa len ideme pozrieť pri Partizánskom. Žiadne zviera tam není. Lepencová jaskyňa. Celkom dobre. Že choď! Ja tu 90 stupňový uhol! Ja idem Čo trhá? Daj kameru. Wow. Toto je tesné. Aha. Aj tomuto vy hovoríte cesta? Ako? Odtiaľ to mám skočiť No, k tebe? no urob krok tam a krok sem a už si pri mne. Ja sa bojím! Ja máš vody! Postav sa. Aha, ináč asi cesta k Simonke vyzerá dobre. Nespapáš. Nie, pozri, on... Toto deťom úplne stačí. Vybrali sme sa na rozhľadňu Foteňovec asi 3/4 hodinku od dediny. Ku prechádzke sú aj rozprávky a úlohy, ku ktorým sa dostanete cez QR kódy. To vôbec nebolo ťažké. Je tu však ďalšia úloha. Dosť veľa miesta tu je. Aha, no vidíme náš karavan. Vy ho asi nevidíte, ale je tam. Odbočili sme ešte na vrch Kopanica. Nič tu nie je, ale bolo to iba 15 minút od rozhľadne. Tak sa nám to hodilo do časového plánu. Je tu iba také malé posedenie a schránka s knihou. Ale odtiaľ to už nie sú nejaké extra výhľady, lebo všade okolo sú stromy. Poď sem. Cestou naspäť sme sa ešte pred Skýcovom zastavili pri takejto tabuli. Stredná skala. Bol som tam raz vlastne fotiť jedny svadobné portréty, takže vieme, že je to také dosť pekné. Taký až nečakane pekný výhľad. Svetlo. To vyzerá byť ako nejaká skrýša polovnícka. Zaujímavé. Ale asi tam radšej nejdem, keďže na mnohých miestach to má prepadnutý strop. Nie je len také keby útulňa, lebo nemá to žiadne, že okná. Ale bunker to nemôže byť.